ready. Čus, to je Pakari DLP Games a vítam vás pri skajšom Let's Play. Tento Let's Play z Minecraftu 1.7.2. Vlastne budem natáčať Let's Play z Minecraftu a vlastne chcel by som urobiť aj epizódu, no uvidíme aký bude na to ohlas. Každopádne chcel by som si vlastne teraz také drevo naťažiť, ako vidíte máme tam stromy. Zabijeme si tieto prasiatka, aby sme mali z nich jedielko a ideme na to. Takže ako prvé si zabijeme tieto prasiatka. Neutekaj mi ty svinia. Možno, ak by aj kamarát môj chcel, môžeme natáčať aj cez Hamachi vlastne, že by sme spolu hrali jeden server. No uvidíme ako bude chceť, ale bol by to Hexit, takže uvidíme, spýtam sa ho. Ak chcete, aby som mnou takto natáčal, tak kľudne mi napíšte do komentárov. Ja sa vám poteším. Takže ideme zabiť to zvyšné prasiatko a potom si ideme naťažiť také stromčeky. Alebo drevko, no. Uvidíme. No, takže ešte... Čo? Nám tu stejky je do... No veď za to. Už máme 6 stejkov, takže na mizíne určite nie sme. Od hladu zomrieť nemôžeme, hádam. Toto si ešte za... Boha, ty prasa sprosto, hýbaj sem. Toto, teraz sú vlastne 2 hodiny, takže toto videjko by mohlo vyjsť do tej tretej určite. No tak chcel by som sa zmestiť do tých takých 20 minút. No uvidíme, ako to pôjde. Zabijeme ešte toto prasiatko a ideme ťažiť. Takže ideme priamo ku stromčekom. Ináč, ospravedlňujem sa, že som dlho nenatočil video, ale proste nechcel sa mi ani tako točiť, nemal som ani na to čas, viete, že je škola, ja som len osmak, takže musím sa už aj učiť pomaly, lebo síce sú tie začiatky také, že ešte sa neučí, ale lepšie už sa tak pripravovať. Zabijeme toto prasiatko a potom sa aj na popkamere, bo už nám foodbar svieti. Poď sem, ty prasa sprostu. Ináč, ak chcete, kľudne mi napíšte do komentárov, na budúci diel by som si chcel dať aj texture patch, takže ak by ste chceli, tak si ho kľudne dám, to je vončo. Kytičky vyhodíme, aj semínka, to si potom nazberáme veľa, no a ideme ťažiť. Drevko si rozbijeme, urobíme si ako prvé crafting a potom by som si chcel robiť takú sekeru. Paličky prvo a tak, no, veď už viete postup. Takže kľudne mi aj napíšte do komentárov, či by som mohol natáčať ten Hexit, alebo taký iný mod na Minecraft, napríklad Techit, alebo Big Pink, dačo také, na ten spôsob, takže kľudne, ja sa nenahnevám, napíšte mi kľudne. Že premeníme si drevo, no, máme o 24, urobíme crafting, šup, urobíme paličky, bože, paličky sú dôležité, milí diváci. No, ok, ideme naťažiť ešte zo pár drevka a potom už vlastne... tu máme takú hneď iron, takže super, urobím hneď krompáč. Nemám iron ako ide ťažiť, asi ide len s kamenným, no uvidíme. A si prvo urobím aj drevený, takže ideme si naťažiť ďalšie drevo. Tako mi tu prestalo kopať. Ok. Naťažíme si toto drevko a potom si urobíme krompáč a hneď si vyťažíme iron, čiže striebro. Dôzadia mi hra taká hudbička, ale stiším si to, aby náhodou dačo, aby som nedostal, aby mi nebolo krý video, takže čakajte, hneď si to len mierne stiším. No, už to hádam bolo lepšie. Takže dreva mám 5, položíme si sem vlastne crafting, a vyrobíme si vlastne krompáč. Teraz neviem, či ide aj z tohoto dačo. Neviem teraz, čo musím premeniť, alebo... Aj, musím ho premeniť. Bože, ja som trúro. Takže premeníme. Urobíme si krompáčik. Tak, rovno si sem dáme ešte takto. Tak, môžeme si dať. A... bože. No si sem a urobíme si 2 sekerky do zásoby. No tak. Raz, dva. Ok, takže ideme si vyťažiť
ten kameň prvo, urobíme kamenný krompač a potom iron. Takže, aj tu je ironu. A ešte by bolo dobré aj torče si urobiť, no uvidíme. Takže povedal si kameň vykopeme. A chcel by som postaviť môj taký plán vlastne, taký veľkánsky hrad by som chcel postaviť, no dúfam, že mi moje plány vyjdú. Ale mohli by. Keď to budeme hrávať dlhšie, tak kľudne mi napíšte, či sa vám dačo páči, či sa vám dačo nepáči, bože, alebo či vám dačo aj zmeniť doma v mojom slovníku, alebo ja neviem, dačo na serveri. Kľudne môžete mi aj dať do popisu také texture patche, ja si to možno aj stiahnem, ak sa mi bude páčiť. Ale každopádne urobíme si teraz ten krompačik. Jedielko si ja tam nevyhodíme. Tak, položíme si sem crafting a hneď si urobíme aj krompač. No, urobíme si dva kamenné, potom si urobím dve sekerky, aby som mal do zásoby. Tak, a ideme si vyťažiť ten iron. Crafting môžeme nechať aj tu, takže zatiaľ vyťažíme tento iron, čo máme tu. Potom si spravíme pec, pôjdeme ešte naťažiť teraz kameň, aby sme si mohli vypiecť železo a potom robiť železný krompač. Mohli by sme zohnať také bambusy, alebo čo to je, taká trstina, z čoho si urobíme také dva listy, potom robíme knižku a potom by som chcel robiť aj enchanting table, ale to by som potreboval ešte obsidian. A uhlie by sa šikol, lebo fakt hovno vidím. Neviem, či tam už je, každopádne necháme to tak, lebo nič nevidím. Že crafting si zoberieme, sekerkou ho rozbijeme, len si vyhodím tieto somariny. Foodbag nám ešte nesvieti, hráme aj na prešery, takže taký príbytok by nebol zlý. No poď, OK. Máme iron, musíme ešte vyťažiť ten taký kameň, vyťažíme. Urobím si s ňou aj nástroje a urobíme aj kamennú pec. Takže dúfam, že to bude fajne. Kľudne mi aj poradte, lebo ja už keď čo budem potrebovať, tak sa kľudne vás pýtam, lebo fakt ja ako Minecraft nie som taký odborník doňho a fakt chcem, aby ste sa aj tešili z toho, že aj naťažím Minecraft, tak dúfam, že sa vám to bude páčiť. Ale každopádne sa vrátime ku Minecraftu, takže my si naťažíme do kameň, mohli by sme tak kde získať aj drevo, lebo fakt aj torčky by sa zišli ináč, toto si ešte necháme, to použijeme na schody ako. Ale tie torčky by boli dobré teraz, lebo fakt keď pôjdeme tak kde do jaskyne ťažiť, tak fakt veľa toho nenájdeme tu. Alebo len si pec brať so sebou, kým si nájdeme taký príbytok. Ináč server nehrám, vytvoril som si sám iba taký server, takže keď si aj uložíme vlastne, keď si aj urobíme tak kde dom, tak vlastne ja ho neviem ani či nájdem, ale ten hrad kebyže urobím, tak viete, zostanem v tom, ja si tam aj chcem urobiť také farmy, takže dúfam, že sa vám to fakt bude páčiť. OK. Kľudne mi pošlite aj také návrhy na hrad, ja by som sa vám potešil, lebo neviem, ak sa vám chce po mne obetovať taký čas, tak kľudne fakt mi ako môžete poslať taký interiér takého pekného hradu. Pozrieme sa, ako sme na tom so surovinami, takže v pohode, krompač, no tak to vyrobíme. Už nám začína tak už pomaly sa zatmievať, takže my sme si už mohli v podstate aj kde asi idem kde na strom. Idem na strom kde a skúsim hore. No tak nevyreziem dako, počkajte, ja to dako už vyriešim. Dáme si sem, to nie, 22 a hore si urobíme schodíky, do paroma. Kameň. Rýchlo sa vám míňa, ty kokos, tie krompač, to je hrozné dača. No, takže prd už vidíme. Zatiaľ položíme aj crafting, aj pec. Vlastne, mám aj také drevo, takže aj chestu urobím. A vyjde mi to, OK, takže chestu urobím. Zatiaľ. A ešte pec.
to robím aj vo craftingu. Neviem, či sa, takto sa robí, veď sa mi zdá, áno. Takže dáme si sem, poďme si načať také drevo zatiaľ, aby sme si mohli dať vypieť iron. Zatiaľ si hodíme toto sem. Sekera sa zíde jedna, to sem, bavičky tie si necháme. Iron zatiaľ necháme tu a keďže nám svieti futbal, tak sa najmä netreba papať a netreba ešte. No už máme len noc, tak už by bolo treba aj počkať, ale neviem teraz čo ideme robiť, lebo ak ide byť noc, tak to bude hrozné, bože. No my si aspoň tu každopádne naťažíme toto drievko, ale no, ide. No ja neviem, či ťažím to drevo asi, ťažím asi. Dobre, ideme výjsť ku tomu stromčeku, ku našemu stromčeku. A zakúrime si aspoň peci, aby nám bolo teplejšie. A vyparíme si ten iron, teda. Takže hodíme si iron a toto drevo. No aspoň sa to tu osvietilo. Takže kameň máme, ideme si zatiaľ urobiť také nástroje, takže urobím si určite krompáč. Tak. No to je jedno, vlastne urobíme si 3 krompáče. Nástroj budem mať tu, na tejto strane. Teraz si urobíme vlastne sekerky, 2. Tak, 2 sekerky, alebo urobíme si rovno 3 sekerky, aby to bolo všetko pár, a ešte 3 lopaty. Tak, aj bože, tak. Tak. Hop, pridáme k ostatným a máme teda kompot do zásoby veľa. Takže vypiekli sa nám 4 železa, takže dostal som taký achievement asi. Takže rovno mám 4, to si rovno môžem urobiť aj už vlastne krompáč železný, ten bude v zásobe. Tak, ale ten si odložíme sem, suroviny si odložím na túto stranu a vzácne veci tu budú. Dravé nástroje môžu ostať aj tu vzadu. Ešte meč by sa zišiel jeden. To... Ako sa robí meč teraz? Neviem, asi takto. Počkajte. Ako sa robí meč? Zabol som. Ale takto sa robí meč. Dobre. Jeden meč na príšeri. A to ja dám asi tak všetko. Iron sa nám vypečie. Keď začne svítať, vyrazíme na cestu. A to je vončo, nakopáme sa. Trošku kopírujem Goga s týmto je vončo, ale no nevadí. No, takže my si počkáme, kým vysvítá deň a počkáme si ináč aj, nech sa mi toto vlastne vypečie iron do zásoby, takže z každého si teraz dám vlastne jedno, tak, a meč, toto budú moje hlavné zbranie. Sekerku, to by som si teoreticky mohla sám zložiť, toto sekerku si zoberieme, kamenný krompáč necháme tu, sekerku dáme sem, to môžeme zaradiť aj sem, tu sú obyčajne také veci. Ok, takže češu môžeme aj rozbiť, tu si zoberieme vlastne, to môžeme aj vyhodiť teoreticky, počkajte, vyhodím ho sem, potom sme ho nezobrali znova. Tento na čo mi už je, tento už keď mám kamenné veci. Crafting si zoberám so sebou a piesku takisto, len počkáme, kým sa im vypečie iron. A dúfam, že mám aj dobrú kvalitu mikraku, lebo fakt ako upravoval som si to v audiu a dúfam, že fakt to je dobré. No, takže máme už vlastne 13 železných ingov, alebo neviem ako to mám nazvať. Tu máme vlastne truhu, a ešte piecku si rozbijeme. A hodíme si ju k ostatným veciam. Tu budú také hlavné 3 veci, čo si vždy zoberám so sebou.
Tak, a sme level 1 a vlastne teraz počkáme, kým nám vysvita. Už máme 15 minút nahrávania a to som iba vyťažil akože fakt zopár drievok, ktoré ti ten čas ako voda. Vidím, že budem to robiť asi na dlhšie. Takže tu si zapijeme kriprika. Dobre. Bušný prach nemáme z neho. Nevadí. Jump, riadny. To si zabijem a exploduj. Boom. Čo je? Exploduj si sa teda. Debil. Pekne. Ale zbiať to nebudem. Ináč mohli by sme si vypiec v podstate aj mohli by sme si vypiec aj piesok vlastne na sklo, ale na čo? To je. Vlastne teraz sklo nebudem potrebovať a na hrade to neviem, lebo tam asi bude také všetko také typické ako bývalo na hradoch. Tam veľa skla ani nepobudlo. Takže teoreticky o chvíľku bude svítať a my sa vyberieme na takú putnickú cestu, kde vlastne nájdeme také jaskyne, naťažíme zo pár ironov, dúfam, že aj diamantov, aj zlata a potom pôjdeme ťažiť kamene, veľa stakov kameňa a potom ideme robiť ten hradík náš, čo som sľuboval. Tu máme kriprika, no bukni, dobre, pekne, aj už predo mnou. Takže máme food, už nám svieti foodbar, tam máme skeletona, toho si tiež zabijem, ako vždy. Že ma netrafí ten debil. No jasné, že ma trafí somar. OK, zase sme kostičku. Sa uložím k ostatným veciam. Tu máme dva prasiatka, dva prasiatka, to som ako Nemec. Utekaj, lebo ťa zabijem, ty svinia. Ďakujem. Just ten creeper pri mne musí vybuchnúť, somár. Ďalší, čo ti šibe? Ma zabiješ. Bež tam, ty debil. Zase futbal, musím sa nájsť a neviem, či si nezničím občiaznosť, lebo toto je hrozné, čo sa tu deje. Takže ja to trošku strihnem a vlastne keď už bude deň, tak sa vám ozvem, takže zatiaľ sa majte. Sme späť, ako si môžete všimnúť. Vlastne už je v podstate ráno, slniečko nám svitá, ako vidím tam mám aj bambusy, len si zabijem tieto prasiatka dve, lebo si dôležité pre môj jedálny listoček. Ďakujem, stejčiky. No a ako vidíte tam máme aj bambusy, a môžeme si zobrať v podstate aj kaktusy, takže aký rým som dal, dneska mi ide. No a vlastne zoberieme si aj tie kaktusy. Vlastne mohli by sme ísť do také jaskyni a rozhodol som sa, že vlastne budem natáčať do tých 30 minút, sa mi zdá, dako tak by som mohol. Neviem, už máme 19 minút, skoro 20 minút a my sme ešte ani nenašli poradne jaskyňu, ale vlastne to každý let's player, ktorý natáča prvý diel Minecraftu, tak je takýto nudný, že vlastne iba behá, zháňa, ťaží a tak. No ťaží ešte ani nie, ale takže sa zoznamuje s krajinou. Ale tu si ideme vlastne vyťažiť aj tento bambus, potrebujem ho, zíde sa. Počas toho, ako som to strihol, som si zabil zo pár prasiatok, mám 39 stejkov, takže je fakt super. Tu si zoberiem tento stromček, alebo rozoberiem, alebo vyťažím tento stromček. A ideme nájsť aj tú jaskyňu. Takže napopkáme sa, to je vončo a ideme vlastne radať tú jaskyňu, takže taký kopec by tu bol, ale to je samý oceán, či čo to je voda, more, ja neviem už. A ešte sa mi tu nenačítali všetky textúry, normálne sa mi to dočítava, ale tu som piesku normálne zahrábaný, tak to musíme nájsť takú jaskynku normálne. Hlavne bude na tej strane, tam tak kde jaskyňa dáka. Akože už som level 3 či 8, teraz neviem ani čítať, normálne sa mi to mrie tam pred očami. Ale podľa mňa tu bude taká jaskyňa. Ale musíme sa zmestiť fakt do tých 30 minút, lebo fakt s tým je dosť veľa práce. Ale vlastne idem upravovať video v Camtasiii, takže to editovanie by nemalo byť až také ťažké, no alebo dlhé. No uvidíme, ako bude čas.
každopádne už tu bohopujem do takej hory, či čo do takého kopca. Ako vidíte, tu sa mi načítali textúry stromov, akože fakt super. Neviem, podľa mňa to s tým textúr pečom bude lepšie, lebo fakt ako aj tá krajina bude tak v HDčku som si ho chcel stiahnuť, takže fakt super. Stále sme tu pri vode a máme tu také stromčeky, ja tam neviem čo je na tom strome, to si musím spovedať, čo sú lampy také, alebo svietníky. To sme pri tých najväčších stromoch, jo, super, takže asi tu si urobím taký prvý baráčik na stromčeku, alebo si ho vyťažím. Takže tento stromček vyťažíme, som sa rozhodol a týmto aj tento let's play ukončíme. Lebo idem hore vyliezť ako a hore keď budem, tak si ho vyťažím. No hýbaj. Wow. No. To sa nesmie, kamaráde. Ešte raz toto uvidím, tak uvidíš, čo s tým nerobím. Akože ja nežartujem. Tu máme taký Generations, to čo som zabil, bože. Dneska mi fakt ide. Takže my si vylezieme po stromčeku, také menšie lagy tu máme. Krompáčik potrebujeme, no rýchlo. Čo teraz? No mňa sa pýtajte, čo tak. No, tak to je hrozné toto, čo sa tu deje. Počkajte. No super, takže toto som urobil. A teraz by bolo rozumné toto urobiť. Takto ísť a takto presne. Takže sme hore. A skoro sme už na vrchole stromu. Ešte takto musíme ísť. Potom takto ísť hore. To zase treba rozkopať. No, a čo teraz? Treba tako, no neviem, seka strašne. No je seka, ale to hrozné zábery. Neviem, čo teraz vôbec. Tak. Sem sa hodím. Dobre. Myslím, že som mohol ísť schodami. Dobre. Tak. Takže sme na vrchol stromu. Ako ešte vidieť tú krásnu krajinku. Ja si to tu pekne odkopem, ako to má byť. A ideme na vec. Takže ťažíme drevko. Vyťažíme si ho zo pár stakov. A to nevadí. Tak my sme zvyknutí. Môže mi nič nepopadá. Lebo to je bola škoda materiálu, aj tak by som si to pošiel potom zobrať, takže mi to tako osobne nevadí. Dúfam, že mi nikto nebehne do detskej, lebo som si dal aj na dvere cedulu, že natáčam, ale ako to nikto nerešpektuje. No takže vyťažíme si tento stromček a dúfam, že to bude v poho. Už máme zo pár drevka, počkajte, trošku to pozriem sa, koľko máme v inventáriku drevka, takže, už máme 30 drev, to je, myslím si, že slušné dosť, ako, dole nám padá veľa materiálu, ale nevadí, my si to poberieme, samozrejme, tam padlo drevko. Ja hrám teraz s kamarátom Minecraft, tiež 1.7.2 cez hamači, tak ale neviem ako, ja som sa aj pýtal vlastne, či mi nechcel natáčať so mnou videa, ale neviem, asi on jeho to nebude tak až lákať do videí. No tak toto som poriešil, bože. Ach bože, mám kameň, mám našťastie. Sa hore tako dostanem. Slušný. No dobre. No super, dole spadlo, no somár. Náš let's play už má 25 minút, čo je pomerne slušné na prvý let's play. Ale to bude takto obvykle, že takto dlhé let's play budú. A to si môžete už zvykať pomaličky. Toto si zoberieme to drievko a pokračujeme ďalej.
Tento strom je tako čudne postavený, furt ide povedia. Aj toto. No a čo? Takto mal pekne raz, takto do štvorčeka a bolo by všetko ok. Materiál nám padá. Ináč, tie dizajny toho hradu by ste mi fakt mohli už postavať, ako fakt by som chcel ten hrad postaviť, ale neviem ako ho ešte postavám vlastne. Chcel by som ho robiť z kameňa, takže kľudne mi pošlite vaše dizajny alebo návrhy hradu a ja si zo pár pozriem a ja to vyberiem. Ináč svoju adresu dám, e-mailovú adresu dám do popisu videa. Arupami sekerka, takže si dáme do zásoby druhú. Takže kľudne mi na e-mailovú adresu posielajte tie dizajny hradov. Ak mi vôbec takto taký pošle. Takže sme skoro už na zemi. Pozrite, koľko materiálu máme na zemi. Fú, mega veľa, mega. Neviem, už máme aj stack jeden dokonca. Tak to je super, som rád. Lebo teraz drevo budeme fakt potrebovať. Na paličky, z toho robíme torče. Neviem, no. Ok, takže poberieme tento materiál. Takže máme skoro 2 staky, čo je pomerne veľa. Ok, takže milí diváci, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. Budem rád za každý odber, za každý koment. Určite sa s vami Pakarini LP Games.